Takže ideme na to, ideme najskôr na small balls. Tak nám to dymí do červená. Pustíme sa do niečo iného. Ideme na emoji. Som zvedavý aj ja na neho. Ešte krásny dym. Teraz ideme porovnať vlastne Meteorit z Dragon X. To bol Meteorit, ideme na Dragon X. No, Dragon X je o mnoho lepší. Lacnejší a lepší. Odporúčam. Ideme na Tasmaniu. Pekné. Ideme si vyskúšať Ground Bloom Flower. Kokosej. Si jebe, to dobrá pecka. Spravedlňujem sa, ale prší strašne. Zajtra vám natočím ďalšie testy, aj rakety a iné podobné veci. Ďakujem za zliadnutia. Pekný večer.